Dobrý večer, v dnešnom dieli sa budem venovať priamo kazuistike, pretože budeme popísať kompletne celé EKG a samozrejme zo začiatku ešte budem stále s vami popisovať všetky náležitosti, ktoré na EKG popisujeme a postupne už sa budeme stále viac venovať určitým kazuistikám a patologickým odchývkam, ktorým sa tiež samostatne budú venovať aj určité epizódy, ale poďme teraz priamo, by sme to trošku osviežili na nejakú kazuistiku. Tematicky budem pokračovať ďalej ako v predošlých dielov, to znamená, že bude tá istá tematika ako v predošlých dielov, tá istá patológia, abnormalita. Takže pred nami sa prezentuje 50-ročná dáma, pani, ktorá má hornú symptomatiku, hornú dyspepsiu, to znamená z gastrointestinálneho, hornej časti gastrointestinálneho traktu, predovšetkým nausea, vomitus alebo nausea eméza, to znamená pocit na zvracanie a zvracanie samotné. Poďme priamo na jej EKG. Takže, čo všetko na EKG popisujeme, to už viete. Takže poďme na to. Je to sinus? Áno, je to sinus, pretože pozitívne P vlny sú na miestach, kde majú byť pozitívne 1, 2, 3 AVF, AVL. AVL vždycky tak nesignifikantne, z toho sa nestrieľa, hlavne 1, 2, 3 AVF, ale aj tu je trošku a AVR musí byť negatívna. Takže pozitívne P vlny, to znamená, že toto je sinusový rytmus, aj tá frekvencia relatívne hovorí o tom, ale hlavne musia to byť pozitívne P vlny. Vtedy ten rytmus vychádza z sinoatriálneho uzla, keď je 1, 2, 3 AVL pozitívne, v AVR musí byť negatívne. Frekvencia je, tak poďme len veľmi zhruba, už som vám ukazoval viacero možností, tak tu je to krásne, takže môžeme zatiaľ 2 kocky, 4 kocky, 5 kociek by bola 60, 300, je to 25, hej, takže 300 deleno 5 kociek je 60, ale pacient ide trošku rýchlejšie, lebo RR je bližšie, takže je nejaký 65 zhruba. Dobre, ide 65 a sinusový rytmus elektrického srdca, je to normotyp, obidvaja sa pozerajú nahor, aj keď vidno, že trošku viacej v tom normotype, ktorý je zhruba od 0 do 90, tak v tom normotype je to bližšie k tej trojke, lebo trojka je viac pozitívna ako jednotka. Jednotka hovorí do 0 stupňov, hľadí sem do 0 stupňov, trojka sem dole do 120 stupňov. No a teraz, okoľko je to bližšie k trojke ako k jednotke? No tak trojnásobne bližšie je to k trojke. To znamená, že keď je tu 0 a tu je 120 stupňov a je to trojnásobne bližšie k trojke ako k jednotke, tak bolo 90 stupňov niekde, takže 85 až 90 stupňov je os. A hlavne dvojka je najpozitívnejšia, takže je to bližšie k dvojke ako k trojke. To znamená, že je to predsa len 120, medzi dvojka je 60 stupňov, trojka je 120 stupňov, medzi nimi je 90 stupňov, ale je to trošku bližšie k dvojke, preto som povedal, že je to pod 90 stupňov, takže 80-85 stupňov, ale hlavne vám to netrápte sa, to budeme potom ďalej rozoberať, ale v každom prípade si pozrite predošlé diely, keď neviete, o čom hovorím, hej, lebo od toho vlastne sa snažím vždy odpichávať aj ďalej posúvať. Hlavný základ je, že máme tu pozitívne vlny 1 a 3, takže je to jasne najpozitívnejší dvojka. Jasne hovoria o tom, že je to normotyp, takže ešte normotyp stále. Takže sinus frekvencie 65, normotyp 80 stupňov je semihorizontálna elektrická srdca. No a teraz poďme ďalej na intervaly. Interval PQ, no tak poďme nejaké PQ, krásne Pčka, väčšinou vždy v dvojke si vyberiem. No tak je to asi pol kocky, že? Čo poviete? Tak jedna celá kocka má 200 milisekúnd a pol kocky má 100 milisekúnd, takže PQ je ešte, pardon, to je trošku málo, hej. Takže jedna kocka to je 5x4, to je 400 milisekúnd a polovica kocky, to ani nie je, to sa zdá byť, že je to trošku viacej ako polovica kocky, môžeme sa pozrieť presnejšie. Lebo 100 milisekúnd to už bola preexcitácia, je moc blízko. No, predsa len, poďme tu, tak sú to také 3 mm, že? 3 mm a 3 mm znamenajú 3x40 milisekúnd, takže 120, takže ten pacient má akurát dobre PQ interval je totiž normálne od 120 do 200, takže má PQ 120. QRS má maximálne 2 mm, by som niekde povedal, že by boli, alebo 2,5, takže do 100 milisekúnd, 2 mm z 80 milisekúnd, 2,5 100 milisekúnd. Tu možno trošku je rozšírený, hej, ale inak je to do 100 milisekúnd. No a teraz poďme ďalej. QT je tu v tomto prípade veľmi dôležité a poďme ho teda učiť. Poďme si učiť po dvojke teda QT interval. Takže
QT interval sa určuje od Q po koniec tej vlny, takže vidíme, že to sú asi 3 kocky, jedna kocka 200 milisekúnd a 3 kocky, lebo to je 25, hej. Takže 3 kocky je 600 milisekúnd, 600 milisekúnd pre pána Boha. Takže 600 milisekúnd to je predsa veľa. Koľko je normálny QT interval? Pri 60 je normálny QT interval do 400 až 450. To znamená QTC do 400 až 450. Koľko je QTC u nás? Pretože my nejdeme 60, my máme 65 mm, my máme 65 tepov za minútu, úderov za minútu. A my potrebujeme zistiť, aké by sme mali QT pri 60. No tak už logicky, pozrite, keď teraz ideme 65 a keď pôjdeme ešte pomalšie, tak to QT sa čo? Predĺží. Takže to QT bude jednoznačne predĺžené. Hej? Môžeme si to samozrejme overiť. Používame ten kalk, ktorý som vám stále ukazoval. Hociaký v appke, kdekoľvek si ho môžete nájsť. No a tam udáme v podstate len priamo frekvenciu nášho pacienta, a to je 65 a jeho QT interval, ktorý hovoríme, že zhruba je 600, no plus minus nejaké, to som rýchlo učil, tak pozrite sa, keď pôjde pacient 60, lebo QTC sa určuje na 60 tepov za minútu, tak pôjde ešte QT bude ešte predĺžené, takže mám výrazne predĺžené QT. Dobre, takže PQ 120, QR 100 a QT 620 milisekúnd, to je veľa, to je naozaj veľa. Poďme teraz ďalej na prechodovú zónu, tá je v oblasti V2. Poďme ďalej na ST zmeny. ST zmeny vyzerá byť, že všade je ST izoelektrické. Toto by ste mohli argumentovať, že ST depresia nie, pretože ST segment začína hore. Jeho depresia, keď bola veľmi strmá, to znamená od 60 milisekúnd od konca QRS komplexu by už bola niekde veľmi nízko, tak vtedy by som hovoril o depresii. Ale toto, samozrejme, budeme sa tomu venovať v ďalších epizódach. Toto nie je ST depresia. Tuto by som možno povedal, že mala pol milimetrová ST depresia, ale inak tu ST depresie nevidíme. Takže bez ST zmien a potom ešte ektopiu. Nejaká extrasystola naviac niečo, čo do rytmu neskáče, netancuje? Nie, v žiadnom prípade, že bez komorovej či supraventrikulárnej extrasystoly. Poďme samotnej interpretácii teda. Takže sinus 65, normotyp, PQ 120, QRS 100, QTC 620, QT 600 a QTC 620, prechodová zóna RS vo V2 a bez ektopie, bez ST zmien a bez ektopie. A tie vlny ešte môžeme popísať. A teraz poďme konečne na tie vlny, tie sú tu tiež určujúce. Pozrite sa, vo V1 je negatívna T vlna a vo V2 je takáto T vlna. Bifázická T vlna. Bifázická, to znamená najprv negatívna, potom pozitívna. Pozrite sa vo V3 tiež najprv negatívna, potom pozitívna. Hej. Tuto ešte trošku naznačená a potom už prestáva byť. Tu je skôr negatívna časť. Hej. A väčšinou v končetinových býva skôr plochšia, ako by mala byť. Hej. Takže tu je veľmi plochá. Takže toto si prosím tento obraz zapamätajte. Je to tzv. Down-up T-wave. Down-up T-wave. Hej. Down, up, T-wave. Dobre, najprv negatívna časť bifázická, potom up. Niektorí hovoria, že práve táto tu časť je práve vlna U, koniec vlny T, ktorý zmení nejakým spôsobom svoju morfológiu alebo os, tak je to v podstate vlna U. Dobre, takže už prominujúca vlna U je tu pozitívna v prekordiálnych zvodoch V2, V3. Alebo môžem povedať, že je to bifazická down, up, T vlna, hej, takže down, up. Dobre, aj tu down, up, hej, a tu takisto, dobre. A v kontexte s predĺženým QT intervalom, ešte najviac, keď máme kliniku gastrointestinálnej symptomatiky, je vysokosugestívna pre hypokalémiu a v skutočnosti ten pacient mal kalémiu nejakú nižšiu, jej ju potom dám do kraja, aby tam bola napísaná, takže hypokalémia. Určite, a čo k tomu viedlo? Predĺžený QT interval, veľmi výrazne predĺžený QT interval a bifazická down-up T-wave. Bifazická down-up T-wave. Ja to rýchlo vymažem, aby sme to videli. Down-up T-wave, predĺžený QT interval, bifazická T-vlna. Naviac ešte tu môžu byť ST depresie, ktoré sú nesignifikantné, takže pod 1 mm v prekordiálnych zvodoch, pod 0,5 mm v unipolárnych zvodoch, teda v končatinových alebo anhopenových. No a takisto tam bývajú aj komorové extrasystoly, či už predsieňové, ale hlavne komorové extrasystoly. Takže teraz QT interval je predĺžený. Máme bifazickú T-vlnu, ktorá je najprv negatívna, potom pozitívna. Pozor na to, pretože máme bifazické T-vlny, kde je to opačne. Kde je najprv pozitívna a potom negatívna časť, takzvaná up-down T-wave.
up-down T-wave, tá je vysoko sugestívna pre ischémiu. Dobre, už tu vám to tak poviem, samozrejme budú o tom prípady. Toto je naša vlna, down-up T-wave, a takáto T-vlna, up-down T-wave je vysoko pozitívna, hlavne takéto bývajú. Tak, takéto tu, hej, tak tie sú vysoko pozitívne, sugestívne pre ischémiu, ale down-up T-wave, kde je najprv negatívna polovička, potom druhá polovica je pozitívna, to je hypokalemická T-vlna. V kontexte s predĺženým QT intervalom môžu tam byť aj ST depresia, respektíve inými slovami vidíme prominujúce vlny U, to znamená pozitívnu vlnu na konci T vlny, alebo za T vlnou, jemne za T vlnou, a takisto komorové extrasystoly predovšetkým vysoko sugestívne pre hypokalémiu. Poďme teraz ďalej. No, tak tuto sa prezentuje opäť 67-ročná dáma, slabosť naozaj predsynkopálne stavy. Prosím, všimnite si, že pani má predĺžený QT interval. Pozrite sa na to, koľko to je, no 4 kocky asi, hej, 4 alebo 3 kocky, takže 600 milisekúnd sú 3 kocky, keď boli 4, tak 800, takže určite má minimálne 600 milisekúnd predĺžený QT interval. Je jednoznačne, pani má naviac bifázickú T-vlnu, ktorá je down up, hej. Nech sa dá tento kurzor preč. Down up, hej, bifázická T-vlna, pozitívna, negatívna, a častokrát tie T-vlny potom bývajú hlavne v končatených zvodov veľmi ploché. Pozrite sa, tu je to typické, také veľmi sploštené, a tu je to down up v kontexte predĺženým QRS intervalom, predĺženým QT intervalom, a takisto ST depresie, ale veľmi nesignifikantné 0,5 mm ST depresie. V tomto prípade hlavne vidíme ST depresiu. Dobre, takže ST depresie, predĺžený QT interval, komorové extrasystoly, tu síce nevidíme, to býva pri ešte nižších hypokalémiách, a down-up T-waves, typické pre hypokalémiu, hlavne v kontexte s gastrointestinálnou symptomatikou. Naviac pani má predsynkopálne stavy. Všimnite si prosím, že rytmus tejto pani je určite o niečo pomalší. 2, 4, 6, 7 kociek, hej? Tak 7 kociek si zoberte, keby bolo 6 kociek, tak tá pacientka by išla 50. No a 7 kociek, tak už ide okolo 40 aj menej, hej? V 7 kockách. Takže tu si zoberte, to máte 300 kociek, delnosť 300, delnosť 7 kociek, 40 pani ide bradykardická, hej? Takže preto to sa dá vysvetliť tým, že bola vyzvracaná, dehydrovaná, možno, a samozrejme stratila veľké množstvo elektrolitov, a predovšetkým kália. No, ďalší príklad, pozrite sa, tu je hypokalémia, myslím, že to bola hypokalémia až 1,8, pričom normálne kalium už bolo vysvietené to 3,5 do 5,5 mmol na liter, do 5 mmol na liter, najlepšie mmol na liter. Pozrite sa na tie vlny, down up, najprv negatívna, potom pozitívna, aj tu výrazne, dobre, kontext predĺžený QT interval, áno, je predĺžený, prečo si to myslím? Vždy to urobte len orientačne, takže zoberete rozmer 2 RR a vlna T, QT interval nemá byť dlhší, siahať ďalej ako za polovicu toho. Keď siaha ďalej ako za polovicu, tak to QTC je obyčajne vyššie ako 400-420, takže už je predĺžené. Pozrite sa, tu siahal za polovicu určite. Takže ten QT interval v tomto prípade je koľko? No tak by som povedal, že 3 kocky, 1 kocka, 3,5 kocky, 600, 700, 3 kocky je 600, 700 milisekúnd zhruba, hej? To vyzerá byť. No ale sa vám to trošku spomalí, lebo toto je koľko to je? 2, 4, 6, že tento pacient ide nejakou 50, takže už ide dosť pomaly, takže keby sa tento pacient dostal na 60 teplot za minútu, tak ten QT interval sa trošku skráti, ale určite nie dosť. Takže predĺžený QT interval. Prečo to orientačne učíme, to QT interval? Preto, lebo je to veľmi jednoduché orientačne, lebo keď máme dlhšie R intervaly, tak aj to QT sa roztiahne, ale vždy to bude appropriate, to znamená, že to bude analogické s daným intervalom. To znamená vždy, zoberte si 2 QRS komplexy a chyťte koniec QT intervalu a ten je tu. A keď je on za polovicou, tak QT je vlastne predĺžené len orientačne. Takže mám predĺžené QT interval, down up T-waves, veľmi výrazné. ST depresiu to ani veľmi nevidím, ani komorové extrasystoly, hej, ale tá pani mala skutočne down up T-waves, krásne nám to ukázali v kontexte predĺženým QRS intervalom. Prosím, najviac všimnite, že tu máme veľmi významné P-vlny, veľmi výrazne vysoké P-vlny, ktorým sa samozrejme bude venovať inokedy, naviac tu máme v AVL, hej, ale budeme sa tomu venovať samozrejme inokedy, lebo by sa nahrávka príliš roztiahla.
A tu ešte jeden prípad. Pozrite sa prosím, že opäť bipolárne T vlny. Bipolárne T vlny. Predĺženým QR s intervalom. Predĺženým QR s intervalom siaha si do polovice, ale to je asi koľko? No tak polka z tej kocky a potom asi 3 kocky. Hej? 3,5 kocky 600 milisekúnd, tak 700 milisekúnd. Hej? Keby sme povedali, že tu len do polovice, tak to by bolo 400 milisekúnd, 500 milisekúnd, 600 milisekúnd, stále to len veľa. Hej? Takže 600. A QTC by bolo prepočítané, tak rytmus, teda frekvencia tohto pacienta je asi 2, 4, 6 kociek, asi 50, ale je to ešte viac, takže je to ešte ďalej, takže ešte pomalšie, takže 45. Takže sa to trošku skráti, keď to pôjde na QTC, čo je na 60 prepísané, ale nie veľmi, to znamená predĺžený QT interval bude. Takže s tým sa netrápte, ak ste nerozumeli presne, je dôležité, aby ste vedeli jednotlivé princípy, to som chcel zvýrazniť, rýchlejšie preukázať, že ten QT interval bude predĺžený a máme tu bipolárnu T vlnu, down, up T vlnu. A to, čo je tu ešte zaujímavé, všimnite si tieto oblúkovité depresie, oblúkovité, hej, niekedy tomu hovoríme v americkej literatúre taký žargon, že dali ho mastič, dali ho fúzi, hej, dali ho príznak. Takže oblúkovité depresie je vysoko sugestívne v kontexte s tým, že ten pacient nie je v sinuse, ak ste si všimli, nemá žiadne P vlny, je v junčnom rytmuse, ktorý ide nejakých 45 za minútu alebo menej, neviem koľko to je bolo, už si to nepamätám, 2, 4, 5, 6 kociek, tak 50, ale ešte trošku ďalej, takže pod 50. No a s týmito oblúkovitými depresiami junčný rytmus hovorí o tom, že pacient je predigitalizovaný, treba sa pozrieť, či neberie digitalis, áno, on berie. Prečo v kontexte s hypokalémiou? On vôbec nemusí brať veľa toho digoxínu, ale keď je hypokalémia, tak vy viete aj z farmačky, aj tí, čo majú alebo už mali, že kálium je práve antagonista k tomu digoxínu, lebo práve digoxín blokuje receptory na pumpe, na pumpe pre kálium. To znamená, že keď má pacient málo toho kália, tak digoxínov efekt sa zvyšuje, Keď je pacient hyperkalemický digitalis, tak nemá taký účinok. V tomto prípade pacient je hypokalemický a preto je akože vyzerá, že je predigitalizovaný, pričom berie tie isté dávky digoxínu. Hej? Takže všimnite si digitalisové známky, to len hovorím na okraj, lebo sme to tu našli, oblúkovité depresie a AV bloky alebo iné bradydysrytmie, v tomto prípade junčný rytmus. Tomu sa samozrejme budem venovať ďalšie dielo, tu sa nebojte. Tu si zoberte len take home message, bude tá hypokalémia. No a down, activate, negatívne a potom pozitívne T vlny v tomto prípade v kontexte s predĺženým QT intervalom a tu ešte digitalisová toxicita, ktorú práve tá hypokalémia spôsobila, digoxín viacej účinkoval. A tu aj vidíme z tej depresie, pozrite sa na to poriadne, pozrite, tuto je izoleptická čiara a ST je tu. Je to ST depresia, viac ako milimeter možno. A tu taktiež, pozrite sa, tu je izoleptická čiara, tu je ST depresia. Hej? Môžeme si to pozrieť tak, len na to budú stať čas a nechcem, lebo vám robiť dlhú nahrávku. Pozrite sa tu, aha. Tuto je ST, tuto je izoleptická čiara a tu je ST. Je to depresia, že? V tomto prípade tiež pozrite sa, je tu depresia, tu je ST a tu je izoleptická čiara, tu je ST. Hej? Takže je to ST depresia. Takže v podstate všetky známky, ktoré tam máme pri hypokalémii, som v podstate sa vynasnažil v tých EKGčkách nájsť, aj keď treba uznať, že komorové extrasystoly sa tiež objavujú pri hypokalémii, ale tieto akorát nemáme. Komorové extrasystoly, tie škaredé QRS komplexy, ktoré by sa tu mimo rytmu objavili. A predĺžený QT interval. Samotný predĺžený QT interval, keď vidíte, tak samozrejme myslíte vždy na hypokalémiu a hľadajte iné známky tej hypokalémie na tom EKGčku, napríklad tej bifadické T vlny, ale okrem toho to môže byť hypokalcémia. Nezabudnú na hypokalcémiu a pacienta, ktorý má hypomagnézemiu, taktiež pozrite sa do farmakotéky pacienta, to znamená, pozrite sa na to, aké lieky berie. Či neberie lieky, ktoré predĺžujú QT interval. Množstvo antidepresív, antipsychotických, psychiatrických liekov predĺžuje QT interval. Niektoré antibiotika, imunosupresíva, množstvo iných liekov, veľmi veľa liekov, aj kardiálnych. Ďalej je to určite hypotermia samotná, ale to nie je až také dôležité, lebo to s teplomerom my zistíme ešte skôr pri príjme toho pacienta. Ďalej vieme, že ischemické EKGčka predĺžujú QT interval. Keď si porovnáte T vlny, ktoré sú spôsobené ischemiou s T vlnami, ktoré sú spôsobené iným dôvodom, neischemickým, tak tie ischemické T vlny majú obyčajne predĺžený QT interval. Dobre?
prípade, ak tam nie je iný problém ako hypokalémia, je predĺžený QT interval, ischemia. Taktiež však QT interval môže predĺžovať aj intrakraniálna hypertenzia, pacient s nejakým zvýšeným intrakraniálnym tlakom a naviac taktiež existujú prolongované QT intervaly už vrodené, ktoré potom hovoria o tom, že pacient má náhle riziko náhlej kardiálnej smrti, to znamená TORSA, depo a podobne, ale tomu sa samozrejme budeme venovať v osobitnej epizóde. Takže dúfam, že sme si niečo povedali. Take home message pre vás, pozrite si, všimnite si to, dostaňte to do uší a do očí. Pacient s hypokalémiou, gastrointestinálna anamnéza, bifazické T-vlny, down, up T-vlny, pacient s ST depresiami, môže byť ST depresia, môže byť komorové extrasystóly a hlavne predĺžený QT interval častokrát. Z toho najviac, najčastejšie sa stretneme s bifazickými down, up T-vlnami v kontexte s predĺženým QT intervalom. Inokedy potom ešte ST depresie a komorové extrasystoly. Nezabudnú však na diferenciálnu diagnostiku. V každom prípade ďalších dielov si toho budeme hovoriť stále ďalej, viac a viac. Takže ďakujem za pozornosť a uvidíme sa opäť v piatok. Pekný zvyšok týždňa, respektíve pekný nasledujúci týždeň vám prajem.